Takže On je good boy niekedy. Ideme si urobiť taste. Počkaj, ja musím počúkať na to. Ríšo to otvoril. Hej. Ja som Ríšo. Super, no. Super. To modrý hnusne nevadí. A ty to modrý. No tak počepkaj na to, keď chceš. A ty vole. A ideme na to, takže pozerajte. Takéto modré. Fú, je to pí? Áno. Zober si druhý. Tak kyslé koche. Počkaj. Už nebude taký šmartlavý. Dobre. Dobre. Tak toto vyzerá. Kam fuj! To čo? Karolovo, ide taká... Ja mám zase fialový. Ja som mal najkyslejší. Ono sa to nedá ukončiť. No to je jablko. Ty máš modrý, že? A ja mám modrý. Aj kak. Neodporúčame. Naozaj neodporúčame. No, prečo je? Iba ten, kto má rád kyslé, a to je tento tu. Hello. Slušaj, Anna, krásne vlásky, no. Ty si istý, že sú krásne? No. Som v vodovkách. Potom už to je dosť dobre, guys. Guys. Tak sa voláte, hej, to je pravda. No aj tento typek už skúsi ten modrý. Ten je najkyslejší, má to Monika a ja. Nepríjemná farba. Pekná farba. No tak daj to na kameru. Daj to na kameru a Si ho ukáž to. vyplul? To bol žuvačka. No daj to tam. No ukáž to tam, ty debil. Ako to je? Jak sa tvári? Pohode to. Aha, ksik, kyslé. Pekné. Pekný ksicht máš. Takto sa čistí príroda, počkať. Musíme urobiť, takto sa čistí príroda. Už čistím prírodu. Hello.